Čarodejnica Lucia. S týmto menom Lucia je spojeno veľmi veľa legend, ale väčšinou sa jedná o negatívne povery. Práve preto sa okolo nej vytvorilo množstvo zvláštnych tradícií, ale skutočnosť bola iná. Mladá žienka Lucia mala liečiteľské schopnosti, preto ju Boh ochraňoval pred nespravodlivosťou, čo si ľudia začali vysvetľovať ako jej bosoráckú moc. V niektorých krajinách dokonca Luciu považujú za nositeľku svetla. Táto moja ručne vyrobená čarodejnica Lucia má milú tváričku a nesie pozitívny náboj, vďaka ktorému vám prinesie do vášho domova šťastie a ochranu, akú mala kedysi ona sama. Môžete si ju zavesiť nad kuchynský stôl alebo postaviť niekde do police ako krásnu ochrannú dekoráciu vášho domova. Ahojte!